športovom duchu a v priateľskej atmosfére sa niesol prvý ročník vianočného futbalového turnaja bezpečnostných a záchranných zložiek v Partizánskom. Podujatie, ktoré ako sa zdá po vydarenom 0. ročníku získa svoju tradíciu, otvoril primátor Jozef Božík. O tom, prečo sa turnaj s tak trochu netradičným obsadením vlastne konal, nám prezradili dvaja jeho hlavní organizátori. Dnešným dňom sme za účasti môjho kolegu z mestskej polície urobili turnaj záchranných zložiek, kde sa zúčastňuje teda štátna polícia, mestská polícia, hasiči, doktori. Je to v rámci dobrej spolupráce do budúcnosti pri rôznych zásahoch, ktoré vykonávame v dennej praxi. Nakoľko sa nám 0. ročník osvedčil, tak sme po spolupráci so štátnou políciou, ktorí sa veľmi na to tešili, aj záchranári sme boli oslovení a založili sme teda tradíciu prvého ročníka. A očakávame od toho, že budeme bližšie vedieť sa zajedno aj spoznať, lebo pri tých zásahoch nie je čas na komunikáciu a rozhovory a nakoľko sa to bude prebiehať celý deň. Takže budeme mať čas aj na neformálne stretnutia a tým pádom aj bližšie pri zásahoch sa nám bude lepšie spolupracovať, lebo sa budeme viac poznať. V mestskej športovej hale si medzi sebou zmeralo sily 6 družstiev. Aj keď výsledky v tomto prípade neboli až také dôležité, predsa len po ich rezultáte sa z prvenstva tešili mestskí policajti. Tí prechádzali turnajom bez zakopnutia, no vo svojom poslednom vystúpení sa museli skloniť pred dopravnými policajtmi, ktorým podľahli 2-3. O tom, že to vedia i s loptou, všetkých presvedčili aj hasiči, ktorí obsadili druhé miesto. S treťou priečkou sa museli tentoraz uspokojiť lekári, ktorí obhajovali prvenstvo z 0. ročníka.